Bo štvrtok mi zazvon s niečím pokazeným, vylepším, zalepím, prišpendlím. V piatok tiež prinese zbadáš, čo tam zmením, opravím a hneď zas polebedím. Víkend od soboty do pondelka priestor na zábavu, no ďalšie dni už zachmúrené mám. Viem, že príde deň, keď tie zlé správy chcú ma dostať na lopatky. V obávanú stredu šťastný môže byť ten, kto to nepozná. Nič je viac, všetko je to naopak. Vždy keď každá druhá sreda hrozí, až príde čas, zmizne problém, o tej chvíle bude dobre, krumy prúdi opäť naspäť do žíl. Á, deň je noc, mačka, pes, biela tma, šťastný des, veci, ktoré nie sú vôbec bežné. Ja budem pre vás veľký šok, som vôňa z rybých polievok, som zvuk, ktorý vám už jak príliš neznie. Viem, zám sa vám asi vážne komplet opačná, ja chcem už zažiť pádno štvrtkovú. Môj život vie denne rýchlo striedať vojnu mier, aj to som už o tom písal zo pár stránok, kto by to čítal? No je prvý, je nie jank, mier a ticho, šturm und rang, útorok za skrú mi v žilách pení. Sever, juh, meč je slák, už je to tak, aj preto kričím nie, svet podľa seba zmení. Môžete prísť, už nebudem vtedy pádny list. No, odkedy som na svete, streda vždy býva zúfalá. Už išlo mi priam o dušu, až také kruté stredy sú. Toho, čo tak iní chcú, ja rada sa už vzdám. Viete bubon opraviť? Mám ja v rukách na to cit. Viete vylepšiť aj tóny strú? Snáď, keď každý k dielu ruku dá, tak podarí sa na náš plán. A porušíme dámy zvyk pre korytna či svin! Veda, ale šťastie máš. Šťastie mám? Hej, viem, to si píš, odtiaľ zvláštne veci uvidíš, aj naopak sa na svet hľadie dá. Máš krásne topánky. Vieš, keď sa svet obráti dolu hlavou, najlepšie je obrátiť sa s ním. Už chápem. Z môjho pohľadu veci visia nahor. Chcel by som vidieť veci z toho uhla. To by bolo. Môžeme? Dobre teda. Flippity flop. Kde je? Tu je. Už je. Keď hlavy to zamotá, aj sa vyjasní. My vieme už čo s tým. No keď zmeníš miesto, kde si stál, dáš pár vecí na piedestál. A tiež pár náhod pochopíš. A tiež pár náhod pochopíš. Už stredy sú tiež šťastné dni. Už stredy sú i šťastné dni. Aj v zlých dňoch týždňa v šťastie verím. A tak teraz vďaka Mary mám pár zmien som naopak, to je už fakt, že svet sa so mnou mení.